Dnes si, přátelé, představíme tento unikátní plně elektrický kousek Tesla Cybertruck a budeme si povídat s jeho majitelem Nortonem. Norton, sedíme v Tesle Cybertruck. Jak moc je to podle tebe kontroverzní auto? Áno, je to kontroverzné auto, hlavne je to kontroverzné tým jeho vonkajškom, jak vyzerá zvonka, ľudia to nikdy nevideli, takže pokiaľ máte Ferrari alebo Porsche, tak sa na vás síce pozrú, ale keď máte toto, tak si vás aj fotia. To sme videli už mnohokrát, tak tady sedíme a nabíjíme, tak tady ako vždycky zastavují auta a fotí si Cybertruck. Tady máme schválně ještě i jako nápisy, ať neruší, že natáčíme, aby na nás neťukali a nechtěli se ptát, že? Takže je to kontroverzné auto, hlavně v tomto ohledě pro lidi, co to nepoznají, pro lidi, co nějak, a tvoji fanoušikovia tiež mají nějaký prehlad, co Cybertruck je, není to pro nich úplná novinka, tak je to kontroverzné alebo pomerne veľká novinka v technológiách. A predpokladám, že o tom si budeme tiež dneska hovoriť, aké všetky technológie sú tam skryté. A dneska sme prišli a teraz práve nabíjame, tak jedna z technológií, prvá Tesla s 800-voltovou architektúrou. Takže momentálne sa nabíjame 783 V, 118 A, 92 kW, lebo už máme nabité 68%, takže tá krivka je klasicky ako u všetkých Tesiel, pomerne rýchlo ide dolu. Bohužiaľ, to je klasický u Tesiel, takže sa stále nabíja, takže sa nabíjame 92 kW. Nad 70%. Dostaneme se k těm technologickým zajímavostem. Kdybychom jenom v kostce popsali, co to je vlastně za auto, tak je to pick-up? Pick-up. Je to pick-up. Špecifikum je, že je postavený formou exoskeletonu, to znamená, že vonkajší plášť je vlastně kostra, alebo je konštrukčná časť toho auta. To znamená, prispieva k stabilite a pevnosti toho celého auta. A nie je tu najprv urobená nejaká kostra, ale vlastne ten vonkajší plášť slúži ako funkčná časť toho auta, ktorá prenáša všetky sily. A vlastne to pick-up truck postavený z stainless steel ocele. Z nerezové ocele. A čo ešte? Je okay. Vlastne specifický tím, že ta ocel se nedá úplně tvářet, že? Ano. Takže má takové prostě hodně hranaté tvary, že jo? Ten... Přesně tak. Nemohli moc se vyhrať s tými tvarmi, vzhledem na to, že ta ocel se nedá ľahko ohýbať. Museli vyvinúť špeciálne stroje, aby to ohli tak, jako to potrebujú. Musím upozorniť, možno niekde bolo zle špecifikované. Hrubosť ocele bola na začiatku definovaná, že 3 mm. A teraz, ak sa nemýlim, je to 1,2 až 1,6 mm hrúbka tej nerezovej oceli. Tloušťka. Ale to vidieť, když človek otevře dveře, že to je vlastne subtilní. No, že... Tak. Ale plánovali, alebo možno v rámci tej nerezovej ocele, ktorá je podobná, ale asi nie je úplne tá stejná, nie rovnaká, je používaná na rakety od SpaceX, ale tam predpokladám, že už naozaj majú tú 3 mm, takže z toho bolo možno na začiatku, že prototyp bol urobený z tej 3 mm ocele, ale aj táto vydrží teda hodne, veď ste videli tie všetky zámky. Jak je to prosím rozmerovie tohoto auto, co do délky, šířky a výšky? Délka je prekvapujúco veľká, 6,5 metra, takže dĺžka tohto auta je fakt ako ohromujúca, není to nič príjemného, ale není to zároveň nič výnimočného. Niektoré dodávky a iné veľké auta proste túto dĺžku majú, takže by som to nevidel ako niečo nenormálneho, ale isté, že to nie je bežné auto, ktorým človek chce chodiť. Je to těžší s parkováním, ne? Parkování je super vzhledem na to, že jsou tu kamery predná aj zadná a parkování a natáčací zadná náprava, takže parkování nie je problematické, len se tam musíš vojsť. A
šířka toho vozu? A so zrkátkami, s spätnými zrcátkami to má 2,4 metra. 2,4 metru, tak to je taky kus auta. Tak. A výška není tak ohromující, jako když jsem testoval F-150 Lightning Forda, tak to bylo prostě ohromující, jak je to obrovské auto, jak se do něho leze už prostě jak třeba do té dodávky, tak tady to není tak ohromující. Nie, výška není taká radikálna, tá je v pohode. V rámci toho, že šetrili s tou výškou, tak na zadných sedačkách, keď si to skúšali nejakí ľudia, ktorí majú 2 metre a viac, tak už to tam není také pohodlné. Už to je práve jak v tej trojke, že už toho miesta nad tou hlavou není dosť. Ale inak ako vzadu je miesta viac než dostatok. Tady je i překvapující, že pokud je ten aerodynamický odpor, nebo ten koeficient aerodynamického odporu, tak je to výrazně lepší než třeba u té F-150. To je, aj napriek tomu tvaru, Tesla sa vždycky snaží prostě vytvárať veci efektívne, takže aj toto, aj napriek tomu tvaru, je pomerne aerodynamický tvar a myslím si, že... CX-0033, mám takový pocit. Vidíš, ty to máš naštudované, ja som sa nepripravil, ale viem, že s pick-upou to má najlepší vlastne CX-ko. No, že F-150 bude mi třeba 0,5 nebo no, dobre, neviem, aké čísla by som radšej nehovoril. Ja som v tomto opatrný, lebo čísla treba byť exaktný, ale je to určite najlepšie, čo sa týka pick-upov a možno niekedy aj z SUV-čiek to prečí niektoré SUV-čka, ktoré sú kockaté. Odliadnúť od toho, že akákoľvek dodávka, ktorá má skosený zadok, tak má vlastne väčší odpor. Co hnací ústroj? Jak je to silný stroj? Předpokládám, že to je štyřkolka? Toto je štyřkolka a keď som sa dostával do technických detailov, jak sme robili homologizáciu, tak som zistil, že vlastne ten motor, čo je v Cybertrucku, je menej výkonný ako motory, ktoré dávajú do X-ka. Do základného X-ka, nemyslím do Plaidu. Do základného X-ka, čo dávajú motory, tak sme sa pozreli a výkon motoru je v Cybertrucku o niečo nižší. Ale možno vzhľadom na to, že používa sa tu 800-voltová architektúra, tak proste museli urobiť nové motory. To je len môj odhad, neviem. Ale možno sa použili úplne nové motory. A teraz, veď vieme, že je zvolávačka na nejaký z motorov. Ty si ešte so mnou nešiel nejakú dlhšiu trasu, ale tí, čo išli, alebo ja keď chodím, tak tie motory je počuť ako v električke. Takže keď sa rozbiehame, tak je to nejak trolejbus, električka, proste také elektrické vrčanie toho motoru, keď sa rozbieha. A je to fakt motor, anebo to sú silová elektronika ako střídač pro ty motory? Ja neviem, ktorá z tých častí robí tu ten zvuk, ale je to proste taký zvuk, ako hovorím, ako v električke, keď sa rozbieha a brzdí električka. A ten výkon teda je aký? Nejakých 450 kW má dokopy obidva motory, takže niečo 220. Jeden má 226, ak sa nemýlim, a druhý má 220. Takže kolem 600 koní. Tak, 600 koní. Ale asi to má i úplne úctyhodný krútici moment, ne? To neviem. Čítal som niekde niečo okolo 1000 Nm, alebo niečo nad 1000. Malo by to mať, ale nie som si 100% istý, že práve tento má taký krúťák. Akumulátor a teraz práve nabíjame už 799 V. Už máme skoro 80%, takže prekročíme tých 800 V. V akumulátor má veľkosť 123 kW a je tam ešte možno nejaký buffer, takže 123 by malo byť využiteľných. Takže to bude nejako 130 kW, možná menej o nieco. No. A treba podotknúť, používajú sa tam tie najnovšie baterky, čo Tesla vyrába, to znamená tie 4680, ktoré si vyrába sama v Texase, v ich Gigafactory.
cylindrické články, to znamená, jsou to takové velké tlusté tuškové baterky, které jsou 46 mm průměr a výška 80 mm. Ale je dlužno říct, že Tesla si dost na tom láme zuby, aby byla schopna uvést tyhle do masové produkce tyhle ty články. Tak. Máš úplnou pravdu. Myslím, že na poslednom earnings kole Elon prehlásil, že akurát jsou tak nějak na paritě s výrobou aut a výrobou baterií, že alebo linky na výrobu baterií sú akurát tak ako vyšpičkované alebo sú schopné produkovať dostatok baterií na vyrábanie Cybertruckov. Niekedy urobili testovaciu linku a vyrábali dokonca Y-ka v Amerike s týmito baterkami. To bolo ešte predtým, jak sa pustili do toho Cybertrucku. A stále Tesla proste ako to inovuje, vylepšuje a bude to proste... Predpokladáme, že bude mať potom výrobnú kapacitu tých 250 000 aut za rok v Texase, tak snáď za niekoľko rokov naplní požadovanú poptávku, to, čo všetci ľudia si objednali a budú chcieť si to vlastne kúpiť. Hele, otázkou je, zdali, protože spousta lidí teďka od té objednávky ustoupila, protože za ty peníze, za které se to dneska v Americe prodává, tak že na začátku bylo, asi to bylo zpřehnané od Muska, protože na začátku říkal, že za dokolka ta základní bude stát 40 000 dolarů. To jsme od toho hodně daleko teďka. A čtyřkolka základní měla stát 60 000 dolarů, jestli se nepletu. Mm-hmm. A co to vlastně dneska stojí tady ta foundation, jestli se to říkám správně, série? No, momentálne ceny sú nesprávne interpretovány niektorými médiami. Na webe, keď sa pozrete, tak si nájdete takisto za dokolku, za 61 000 dolárov, ktorá sa ešte nevyrába. Je na webe napísané, že začiatok výroby v roku 2025, to znamená budúci rok. A druhá štvorkolka AVD, to je tento model. Ibaže tento model sa momentálne predáva iba s Foundation Series paketom, nazvite si to ako chcete, proste pripočítajú vám tam 20 000, to znamená tento model, to znamená najlacnejší model, ktorý sa v Amerike dá kúpiť, stojí 100 000 dolárov. Ale ešte vysvetleme, že 100 000 dolárov je bez ešte místních daní, že od tých sales tax. Bez sales tax. Treba ešte vysvetliť ľudia, ktorí sú neznali. Sales tax není to isté ako u nás VAT, to znamená daň vratná, lebo daň z pridanej hodnoty sa vracia. To znamená, obchodníci keď sú, alebo keď si to človek kúpi na firmu, tak si tú daň môže vyžiadať. Zatiaľ, čo tu sales tax, musí zaplatiť každý a vždycky. Je to stát od státu trošku odlišné, že? Áno, proto áno. Se neuvádí v tom ceníku. Presne. Ale třeba v Kalifornii, nebo odkud jste importovali tento vůz? Tento vůz je z Floridy a ak sa nemýlim, sales tak je tam 6,5%. Takže tam inými slovy stojí zhruba 107 000 dolarů, ale pak ještě tam bývá takový ten poplatek za to, že delivery a tak. Delivery, registration, toto všetko vám Tesla tam na automaticky... Takže bude třeba 110 000 dolarů reálná cena. No, 108 až 110 000 dolarů, něco takového. Čo vám tam Tesla naučtuje automaticky, lebo všetky tie procesy ako keby za vás vybaví. Dávam auto, dávam značky, dávam papiere, všetko vlastne zaregistruje za vás a tým pádom už vy nemusíte nič robiť. V Amerike je to takto bežné, že dealer to pre toho zákazníka spraví, ale isté, že sú tam vždycky vlastne tie poplatky a Tesla tie poplatky neskrýva, proste vám ich tam dá, ukáže a vy to krásne zaplatíte. To znamená, že to auto vo výsledku nestojí 100 000 dolárov, ale stojí takmer 110 000 dolárov. Když jsme už teda u té Floridy, jak náročné bylo ten vůz do Česka dostat a aby prošel homologací? Ano, toto je ťažká otázka, alebo respektive nie je ľahko rozklúčovateľné. Jedna vec je, jak to dostať do Európy. Tá celá cesta bola náročná. Zvažovali sme najprv loď. Loď bola nie veľmi rýchlo dostupná.
Zároveň loďou by to trvalo 3 až 5 týždňov, skôr 5 mi bolo povedané. A potom ešte by sme zase to museli prevážať po Európe. No proste som už mal očakávania od niektorých ľudí, že ten Cybertruck tu bude skoro. Tak som zvolil druhú alternatívu, ktorej som sa sprvu vyhýbal, ale potom prišla ako lepšia cena. Najprv ma odradili od prepravy lietadlom, ma prepravili vysoké poplatky, keď mi povedal človek, že to stojí 25 alebo 30 tisíc dolárov, tak som si hovoril, že to teda nie. Ale podarilo sa nám to o dosť lacnejšie vybaviť, tak som na to kývol a dopravili sme to lietadlo. Až do Českej republiky, nebo? Ne, to lietadlo letelo, to bolo celkom čarovné. Letelo z Atlanty, malo letieť do Luxemburska a z nejakého dôvodu si ešte urobilo zastávku v Portoriku. Takže pristalo v Portoriku, sledoval som to online, bol som strašne nervózny, či to auto tam je, není. Bolo tam. Ďalšia taká ako perlička z natáčania, že ja som tam dal predtým, ako sa vyexportovalo, aby ste tým moc nechodili, tak som tam cez aplikáciu nastavil wallet mode. A nejak som vedel, že ho môžem deaktivovať cez aplikáciu, není to nič náročného. A cez aplikáciu, keď aktivuješ, deaktivuješ, tak nepotrebuješ PIN. Takže keď došiel potom do Európy a je normálne, že SIM karta, ktorá je v tom aute, tak ako v Amerike síce funguje, ale v Európe zrazu sa nepripojí na sieť, takže ups. Sme nemali auto pripojené, nemohol som vidieť, v akom je stave, nič. A zároveň som nevedel povedať, čo má ten človek spraviť, aby vypol wallet mode. To je mód, ktorý sa používa, keď chcete niekomu dať auto, ale aby s ním iba zaparkoval a nič iného nerobil. No tak to sme potom chvíľu sa trápili, aby sme ten mód odstránili. Takže to bolo tiež také ako čarovné. A potom, že jo, tak převoz do České republiky a ta homologace se dělala v Česku? Homologace se robila v Čechách. To som na to najal špecialistu, ktorý robí tieto homologizácie a prihlasovanie aut amerických. Oni zvládli i tu F-150, ne, jestli sa napletu, Lightning. Neviem, či ten istý, ale asi áno. Myslím, že áno. Overený človek, takže zvládol to. Chvíľu sme čakali a chvíľu sme riešili veci. Išlo to cez skúšobnú, jak na hluky, tak na kontrolu elektriky. Jediné, čo nemuseli robiť emisie, však áno, lebo žiadne to emisie nemá. Merali sa sklá, merali sa svetlá. Veľké problémy boli so svetlami plus vzadu, a to sme sa pripravili už dopredu, sme vedeli, že vzadu to nemá oranžové svetla, takže to sme si už poriešili dopredu, takže hneď ak prišiel, ešte predtým, jak to išlo na homologizáciu, tak sme spravili svetlá. Tie sme už mali tým pádom. Je cúvacie svetla, ne? Cúvacie svetlo, to nám potom oni povedali, čo som dodatočne zistil, že možno to asi nebolo treba, ale hold, máme tam. Ono tu je také symetrické, lebo mlhovka v Amerike také asi niečo nepoznajú, alebo nemajú to vo vyhláške, alebo v pravidlách, že musí byť. Takže mlhovka sa musela dorobiť a cúvacie svetlo, to sú vzadu také ako dve krabičky, čo aspoň to neruší, že je iba jedna. A potom normálne blinkre a brzdy musia fungovať po európsku. Co vlastně hodně je sentiment v Evropě, že takhle auto sem nebude možné importovat kvůli těm ostrým hranám, tak jak se s tím popasovali
Vy ste zakryli, že? Ty ostré hrany. Ostré hrany sú zakryté. Dokonca som zisťoval, teraz mi bolo povedané, bol som v nejakom servise a bolo mi povedané, že však to je bežné. Tuto ako keď robí sa nejaké nákladáky alebo nejaké väčšie auta, ktoré majú práve plechy, tak to tam zakrývajú nejakou chráničkou a že je to zjavne bežná prax. Takže to, že to neurobil výrobca, je pravda. V Amerike to nie je potrebné. Toto auto bolo certifikované a vyrobené pre americký trh. To znamená, aké nemá žiadne certifikácie a žiadnu prípravu na certifikáciu v Európe. Ale to neznamená, že to nemôže jazdiť, pokiaľ sa urobí individuálny dovoz a vybavia sa všetky vlastne výnimky a všetko sa ošetrí tak, aby to splňalo európske pravidlá. A třeba jednotky si tady bez problému môžeš nastaviť, ne? To je software, jasne. Prepneš si do kilometrov. Ešte možno jedna taká celkom, neviem, či to je na iných Teslách, ale táto Tesla, keď prepneš do kilometrov, tak ti ukazuje rýchlosť aj v míľach pod tým. Jasne. V maličkým. Takže ako, môžeš to mať stále vlastne v kilometroch a ešte stále tam vidíš v milách. Potom je tam taký nejaký nuans, že z nejakého dôvodu to tam ukazuje, keď prečíta značku 80 km hodine limit, tak to tam dá v tej americkej tabulke a dáva tam miesto 80, tam dá 78. Nejak to tam prepočítava z nejakého dôvodu, neviem. Jasne. A co je tady ešte technicky zajímavé? Třeba Řízení, to je excelentná vec. To, ja si myslím, že tie dve veci ako 800-voltová architektúra a drive-by-wire řízení, riadenie, perfektný volant, dokonca ako, ono sa to nezdá, ale je, ty to dáš do záberov a má ešte takú vrchnú časť, je to skoro ako joke, ale na vrchu je taká ešte ďalšia časť a strašne dobre sa to za to drží a vzhľadom na to, že nemusí človek prehmatávať, tak vlastne už stačí len tou rukou ísť tak, jednou rukou sa dá ísť do 180 stupňov a to je všetko, kam čo je maximum, čo to auto vlastne dá. A potom je to inak interpretované. Progresívne, že vlastne to... Áno, je to progresívne a inak to interpretuje auto do tých... Ale neřekli sme to podstatné, že tam vlastne není mechanické propojení toho volantu na kola. Na kola, že to je... Tak. Toto je joystick, toto je vlastne ovládač elektronický, ktorý má tzv. Force feedback, to znamená spätnú väzbu. Takže ako tvári sa to, ako keby to komunikovalo s autom, ale je to kompletne elektronické. A potom kola sú ovládané, a to tiež treba podotknúť. Sú tam dva, to znamená, je tam redundancia urobená. Sú tam dva, myslím, že nejaké 3 alebo 4 kW motory, ktoré ovládajú vlastne natáčanie predných kôl. Vzadu je len jeden motor na natáčanie kôl, tam je vlastne ešte zadná náprava je natáčacia, sa točí. A práve to je na tomto pekné, že keď točíme v malých rýchlostiach, tak sa kolá točia tak nejak ako, aby sa zvýšil ten rádius. Proti sobie. Zatiaľ, čo keď sa ide po diaľnici, tak ako práve sa môže robiť tak ako, že stejným to auto smerom. Stejným smerom. A sa vlastne akoby prodlouží ten rozvor v tú chvíľu. Tak. Takže ako to všetko umožňuje tá elektronika. Preto tak dlho trvalo Tesle, kým došla s tým Cybertruckom. Všetky tieto veci musela vychytať a trošku ako dole. Ešte jedna dôležitá vec, že je zde 48-voltová palubní architektúra. A zároveň, že je tady i datová zjednodušená, vlastne datová architektúra, ne? Tak. To sú ďalšie ešte. Áno, prepáč, ja zasahujem moc do detailov, ale áno. Ďalšia veľká technologická novinka je, konečne sa Tesla dotlačila možno aj iné automobilky, minimálne ona to spravila ako prvá, že začala používať 48-voltovú. Najprv bola 6-voltová, niekedy strašne dávno, potom bola 12-voltová,
ktorá bola už asi 40 rokov a teraz Tesla prišla, že už je čas, aby sme sa posunuli, lebo tých odber tých spotrebičov je taký enormný, že vlastne keď je 48 voltová architektúra, možno nie každý možno vie, tak čím vyššia voltáž, tým menšie ampére. A čím menšie ampére, tým môže byť menší priemer toho vodiča, ktorý daný prúd prenáša. Tým pádom oni môžu ušetriť jak káble alebo hrúbku a hmotnosť tých káblov, ktoré tu sú, ale zároveň, správne si podotkol, je tu aj iná architektúra komunikačná. Už sa opustilo od zjavne nejakého starého canvasového štýlu komunikácie a medzi hlavnými komponentami, čo tu Tesla má, tak je nejaký Etherloop, že vraj, neviem. My sa s tým boríme, že zadné svetlá, ktoré sme opravovali, tak zatiaľ nemáme 100% poriešené, lebo do toho svetla príde 48 V, tam prídu 4 kabely. Príde tam 48 V napájanie a potom tam prídu dáta, ktoré tiež idú viac menej na 48 V, ale proste je to plne dátová vec. A nemôžete z toho dostať, že svetlo svieti, svetlo nesvieti, alebo svieti žlté, svieti červené, teraz svieti brzda, teraz svieti niečo iného. To je tam všetko v rámci dátových informácií. Takže každý ten komponent, ktorý je v danom aute, už respektíve nie každý, nemôžem povedať, že každý, možno sa tu ešte nájdu nejaké staré komponenty, ktoré fungujú na 12 V, áno, sú, lebo napríklad má to ťažné zariadenie a ťažné zariadenie tam bohužiaľ ešte sa museli prispôsobiť a byť kompatibilní, tak tam sa stále využíva napríklad 12 V. A jak sme spomínali v rozhovore, toto je ten volant, má špeciálny takúto dodatok, štandardný yoke je viac menej useknutý tuto hore. Tento má toto. Ja vám teraz dám... nedám vám. Keby sa to dalo... dá sa. A s kolema to nic nedela. A toto je maximálny rozsah. To znamená, maximálne si takto prekrížite ruky. A toto je takisto maximálny rozsah. Dá sa to urobiť aj jednou rukou práve. Teraz je to v nejakom divnom móde, že to ako ťažšie ide, ale s kolama to nic nedelá a my si tu hýbeme práve volantom. Potom ďalšia vec, môžeme si na displeji rozbiť predné sklo, keď chceme. Počkaj, či si môžeme rozbiť toto zadné sklo? Nemôžeme si rozbiť zadné sklo, kým je predné sklo, kým je... Ale tuto si ho môžeme rozbiť. To som nevedel. Proste Tesla je dokonalá v tomto. Proste rozbíjaš si sklo, ktoré si chceš rozbiť a bude otvorené alebo zatvorené. Potom si môžeme otvárať tento... Nie. Ja chcem otvoriť tono. Takže takisto sa otvára tono. A potom sa dá ešte otvoriť vlastne tá nástupová hrana. Tuto môžeme si otvoriť predný kufor. A čo je ešte väčšia vec, môžeme si zvoliť výšku. Aha, teraz momentálne sa nabíjame, takže výšku si nemôžeme nastavovať. Ale vlastne by sme už to mohli odpojiť, že? A by sme to mohli vlastne odpojiť, už máme 99%, takže môžeme si vlastne aj nabíjanie ukončiť. Takže stop charging. Reset na 80%, unlock charge port a sme vybavení. A teraz musíme odpojiť kábel a máme tu takú redukciu. Redukcia funguje, trošku je nie úplne najlepšie urobená, ale funguje. Takže vrátime nabíjačku, kam patrí. Takže tuto máme práve našlapnú hranu. Neviem, jak sa to úplne presne volá. A
Tuto je uzatvoreteľná časť, kde sa dávajú káble a niektoré veci, ktoré človek potrebuje mať v suchu. A ďalšia tzv. Bed alebo korba, toho nákladový priestor, ktorý je dosť veľký, dá sa tam dokonca aj spať. A týmhle tlačítkem to môžeme otvírať a vyrať, jo? Tady. Tak, teraz tlačíme tlačítko a roletka, ktorá udrží aj dospelého človeka. Táto roleta udrží proste dospelého človeka minimálne 100 kg. Tady vidíme teda, jak ste vlastne zapracovali tie hrany, že? Áno, tuto sú hrany po celej časti auta, aj keď všade nebolo nutné to zapracovať, ale je to všade. Upozorňujem, prvý deň, hneď ak som prišiel k Cybertrucku, tak som vyskočil na túto roletku. Chcel som zoskočiť dole, tak som zoskočil síce dole, ale tak nejak som sa chytil tej hrany a hneď som si odrezal trochu kože. Takže áno, je to ostré. Zistil som to na vlastnej koži. Týmto tlačítkom môžeme otvoriť dvere? Týmto tlačítkom otvárame dvere a dvere sa otvárajú dokonca do 90 stupňov, čo je ako pomerne dobré. Potom sa dajú sedačky aj zdvíhať. Všade Tesla práve má také tie detaily trojuholníkového tvaru, takže ešte aj vlastne nejaké otváranie tých sedačiek alebo toho mechanizmu, aby som mohol zdvihnúť sedačky, je urobené takto. Keby sme chceli, niektoré auta majú prepojenie medzi korbou a vnútorným priestorom kabínou. V tomto prípade to tak nie je. To je možno taká ako jedna veľká nevýhoda Cybertrucku, alebo nevýhoda. Jedna z tých drobností, ktoré si ľudia povedali, že ježiš, keby to mohlo byť prepojené, tak aspoň tú klímu by sme vedeli poslať do nejakého stanu alebo do nejakej ďalšej časti dozadu, tak toto nie je možné. Potom si ešte pozrieme túto jednu vec a to je elektrika. Máme tu dve 120 V zásuvky a jednu 240 V. Pozor, toto nie je trojfázová zásuvka, lebo sú tam 4 kolíky, to neznamená, že sú tam 3 fázy a 0, ale toto je americká 240 V zásuvka, ktorú Tesla používa, takzvaná NIMA 1450 alebo 1440, nie som si 100% istý. A to sú vlastne dve 120 V fáze posunuté od seba, tým pádom v maximálnom momente alebo v jednom čase je tam rozdiel medzi jednou a druhou 240 V. A z tejto zásuvky dokonca môžeme nabíjať inú Teslu. Takže toto je vlastne zásuvka, ktorá dokáže dávať až 11 kW a môžeme s ňou nabíjať ďalšiu Teslu. Tady sú vidieť tá svetla, že? Ktorá ste museli... Toto sme urobili svetla, jak blinker, tak potom... Tuto máme mlhovku a máme tam aj spiatočku. Spiatočka, túto originál, by mohla stačiť, plus sme tam museli dať ešte odrazky. Tážne zařízení je skryté tuto. To sa jednoducho odšrobuje a je tam vlastne celé ťažné zariadenie. Pozor, takisto, zase sú tam tie americké štýly toho... tých konektorov a tak ďalej, takže... Proč sme vlastne nenabíjeli na Tesla Superchargeru? To je dobrá otázka. Ja som bol v tom, že na Tesla Superchargeru to nabíjí. Máme redukciu, ktorá nám to umožňuje. Nabíja to 800 V na rôznych nabíjačkách. Máme to odskúšané, videli sme to sami. Ale a nabíjali sme na V2-kovom Superchargeri. Ale prišli sme, a toto je V3-kový Supercharger, a tuto nešlo. Takže neviem, možno Tesla to vie viac lepšie obmezovať, lepšie nastaviť, neviem. V každom prípade nám na V3-kovom Superchargeri to nešlo nabíjať. Takisto drobnosť,
Teraz som mal nejakého človeka, chcel nabíjať na tesláckom wallboxe. Na tesláckom wallboxe máme redukciu, nie takúto, ale na AC-čko. A tam môžeme nabíjať až 48 ampérov, ale teslácky wallbox takisto si to vykomunikuje a nezobere to. Takže podobne ako s Tesla Superchargerom, tak s Tesla wallboxom to nefunguje. Funguje Tesla Supercharger V2, dokonca možno ukazuje to správne v mapách, nám ukazuje, ktoré vlastne nabíjačky podporuje. Ja som išiel do Brna a kliknem si, že chcem si dať nabíjačku Supercharger a Brno mi ani neukázalo. Takže možno Tesla automaticky vám ukazuje tie nabíjačky, ktoré vlastne podporuje dané auto. Na druhou stranu, v Brně se za chvíli by měl tady spustit verze 4, Supercharger verze 4, který by měl podporovat 1000 V, ne? Tak otázka, jestli... To je otázka, on ten... Ja som to študoval, teraz som bol v Slovinsku, tam je už a viac V4-iek Superchargerov som už navštívil. A študoval som to na... To není len o boxe, ten box možno podporuje 1000 V. A ten kabel. Ale oni tam majú tie veľké rozvodné skrýpy. Power kabinety, no. Tie power kabinety, tie, čo dávajú vlastne šťavu tým koncovým zariadeniam. A tam vždycky bolo 500 V. Takže možno ten box, áno. Tá nabíjačka s tým káblom, áno. Tie sú certifikované a môžu robiť 1000 V. Ale zatiaľ Tesla nemá nové kabinety, ktoré by dávali 1000 V. A nemá možno veľa aut, ktoré by to podporovali, takže ako asi nemá nutnosť to robiť. Ale je to len vec potom infraštruktúrne prehodiť jednu krabicu za inú krabicu, alebo možno iba zo pár v črevách niečo vymeniť, neviem. Je to na Tesla. Co sa dá říct o tých kolech? To sú opravdu impozantní, obrovská kola. Kola sú našťastie M plus S a rozmery sú 285-65R20. Sú veľké, riešim akurát s nejakými výrobcami diskov, že by sme na to dali iné disky a zároveň iné kola. Ale budeme to zase musieť certifikovať, dať do skúšebne a zase ďalší ako problém, ktorý budeme musieť poriešiť. Ale o toho sme tu, aby sme riešili a skúšali nové veci. Tady je takhle vidieť v řezu ten detail toho plechu na tých dveří, že? Presne tak. Tento je ešte taký ako špeciálny, lebo tuto, keď sa pozrieš z tejto strany, tak tuto sú dva plechy a krásne tunak zvarené. Vidíš? Lebo jeden je tento vnútorný a potom je ten vonkajší plech. Takže ešte tam bol navarený nejaký ako ten vnútorný plech. Tuto sú nejaké bodové asi, zvary a tak ďalej. Takže ako Tesla musela určite veľa vecí poskákať, takisto kopec problémov poriešiť, aby to takto vyzeralo. Lebo tuto je vidno, ale z druhej strany našťastie proste tam nič nie je. Takže ako urobte to tak, že urobíte nejaký zvar, ale z druhej strany sa vám to neprejaví. Jak složité je udržovať Cybertruck čistý a neumatlaný od otisku prstu? Ja si nemyslím, že to je jednoduchá záležitosť. Ja už som to vzdal. Umývam to z času na čas, ale všetci ľudia prídu a hneď si to chcú capkať, chytať, takže Momentálne je to nemožná záležitosť, ale tak snažíme sa, jak sa môže. Ono sa to v zásade dá celé polepiť, že auto? Akože by sa dal dát wrap? Tak, môžeme tam dať fóliu na to. Už som nad tým rozmýšľal, ale zase tí ľudia by došli o ten pocit toho, že a vážne je to tá oceľ, čo hovorili, že to bude z oceli a nakoniec zistia, že áno, je to oceľ. Kde je problém s tou korozí, pokud se říká, že to někde může korodovat? Zatiaľ som viděl možno nějaké drobnosti, ale ono se to velice rýchlo dá tak rozleští, takže vo výsledku ta koroze tam není.
to je taký nejaký, neviem, možno sa to časom objaví, takisto mi bolo v Amerike už ponúkané, že kúp si túto za 400-500 dolárov, ti to naimpregnujeme alebo napatláme niečím, čo tomu zamezí a už to budeš mať doživotne v pohode. Funguje to aj bez toho, to auto neskoroduje, toho sa nebojím. Možno jedna výhoda je, že nerezová oceľ väčšinou je nemagnetická. To je jej pomerne štandardná vlastnosť. Toto je nerezová oceľ, ktorá je magnetická. To znamená, že tieto väčšina tesiel, čo sú hliníkové, čo majú hliníkové vlastne plechy, tak nič sa vám na tých plechoch neudrží. Tuto je to super, že môžete tam dať práve magnetickú vec a ona tam drží. Zvednúť, dáme. O kolik sa to zvedlo? To vypadá, že to mohlo byť přes 10 cm. Tuto mám takú dobrú vec, bolo to 10 cm, teraz je to, že 314 a teraz ešte... 314 mm svetlá výška? Áno. Dole, keď to dám, tak je to 200. A teraz idem ešte hore a ono to pôjde pomerne pomaly, takže teraz mi píše svetlú výšku 42 cm, 424 mm. A tady to extrémní zvednutí je, to se hodí pro co? Když je potřeba velkou prostupnost terénem? Velkou prostupnost terénem. Já jsem išel raz offroadovat, keď jsme byli natáčať a hned na začátku jsme našli, hned prvý taký skok a jsme išli rovno a zrazu predné kola fuč. Zadné už to nestíhali, tak ako našťastie, a to som ešte nevedel, jak to ovláda. Teraz poď sa pozrieť sem, tuto je celý taký offroadový mód, kde si môže človek nastaviť, uzamykať diferenciál predný, zadný, alebo obidva, vypnúť riadenie, nastaviť, kde chceme, počkaj, kde tu je. Tuto sa nám ukazuje, jak sme naklonení, kam ideme, kamery, teploty bateriek, natlakovanie gúm. Všetko toto tu máme s tým, že ja som nevedel... máme tu ešte ten wade mode. To znamená, keď chceme prejsť cez vodu, tak ako sa dá natlakovať baterka, aby sa tam nedostala voda. A práve tým wade modom ukážem vám, že trvá to cca 10 minút a môžeme ísť do vody vysokej 80 cm. Takže môžeme prejsť cez vodu do výšky 80 cm. To sme skúšali na Slovensku naposledy. Teraz nám tu ukazuje, že máme výšku, hornú výšku, máme 1,95 metra a svetlú výšku máme 427 mm. Tak teraz by sme mohli opustiť ten špeciálny extract mód, ten vlastne najvyšší mód a uvidíme, jak nám to padne. Čo ty na to? A teraz to vyfukuje vlastne celý ten vzduch. A už sme dole. A teraz sme na 200 mm. Toto je tzv. entry mod. To znamená ako nejaký, aby sme mohli ľahko nasadať. Takže ešte nižšie to dá. A teraz sme na 20 cm. Takže zdvih je tam cca 42 cm. Počkaj, 24. Takto sa otočíš, to je práve ten super pocit a auto sa krásne otáča. Ďalšia vec, predná kamera. Super záležitosť. Pulsmer povedal Martin, že konečne Tesla pochopila, že môže mať aj prednú kameru. Tesla pracuje pořád s kamerami, že? Tady že není žádný LiDAR, ktorý by... Tady sa nám vizualizuje, že je hodne aut kolem nás, ale to sú všetko vlastne sa spoléha na
na kamery. A i předpokládám, že by tady měl být hardware, který by měl podporovat tu onu jednou mystickou plnou samoředitelnost. Ano. Počkaj, zkusíme si. Je tu ta vizualizace na ty pomalé rychlosti, teraz nám to z nějakého důvodu nejde, nevím prečo. Na parkovanie totiž to, vieš, že ukazuje aj ty prekážky a podobně. Jo, jinak je to teda jak u modelu 3, teďka toho současného Highland, že ano. Volíš směr jízdy na displeji a blinkry jsou na volantu. Plus na volantu pribudli ďalšie tlačítka, napríklad to tlačítko na kameru, potom na tlačítko na stierač. Trúba je našťastie už zase namontovaná proste v strede volantu. A potom diaľkové. Takže diaľkové, keď blikám, tak vidíš, tak musím tlačiť tlačítkom na volante. A toto som práve dal, toto je moc pekné, ten režim, máme teraz 217 mm svetlú výšku. A tých maximum bolo tých 42, ak sa nemýlim. Pneumatiky sú napumpované na nejakých 3,5-3,4 baru. Tak. Keď chceš, môžeš si dať, sedačky sú odvetrávané. Takisto poberne ako Tesla už do nových modelov S a X dáva. Odvetrávané sedačky. Aj do trojky už teraz novej. No. Takže ako postupne sa zapracovajú tie technológie do tých nižších, ale ako štandardne tie najvyššie modely alebo tie novšie autá mávajú novšie technológie a do tých ďalších to tak nejak dávajú. Máme tu na riadenie mod custom, kde si môžeme zvoliť, či máme acceleration a jak máme ride handling relaxed, tak teraz by to malo byť viac ako také viac také plávajúce, ale úprimne povedané není to nejak veľmi znát, ale ľudia boli prekvapení tým podvozkom, že není taký extrémne tvrdý. Není auto pôsobí veľce pohodlne. Presne tak. Kopec potom takých softwarových blbostí, ako že chceš ísť plus ten off-road mod. Ten off-road mod, na tom sa ako fakt veľce pekne vyhrali. To je ako, jak z toho ergonomického pohľadu, že sú tam na jednej obrazovke, si tam proste prepnete do nejakého off-road modu a na jednej obrazovke tam máte kopec ďalších vecí, tak ako je to fakt pekné. Na displeji non-stop, alebo dá sa to aj dokonca vypnúť, ale je lepšie, je spätné zrcátko na displeji. Toto spätné zrcátko je tak povediac nefunkčné. Vieš z akého dôvodu? Protože máme zakrytý vlastne ten výhľad dozadu, díky tej rolete. Tej rolete. Takže tá roleta nám zakrýva výhľad dozadu. Z toho titulu vlastne máme spätné zrcátko rovno na displeji, čo je v podstate, keď si na to človek zvykne pomerne rýchlo, tak je celkom fajn a nerobí mi to žiadne problémy. Autopilot je tu iba adaptívny tempomat, ani udržiavanie v pruhoch zatiaľ nie. Mám teraz nový update, tak uvidíme, čo mi dá nový update, ale myslím, že autopilota mi nedá, to by Tesla oznámila. Ovláda sa rovnako ako na trojke, s tým, že proste tak toto je. Norton, kdy ty si sa poprvé svezol v Tesle? Ježiš, takúto otázku som naozaj nečakal. Prvýkrát v roku 2016, keď som sa rozhodoval, že si asi kúpim prvú Teslu. Predtým som si urobil rezerváciu na Model 3. Však áno, ako kopec ľudí, ale čakanie na Model 3 bolo dlhé. Tak ma Tesla vyzvala, že by som sa mohol zviesť v modeli S. A v tej dobe to bolo na mňa hodne peniaz, veľa, veľa peňazí. Tak som si povedal, že sa teda aspoň v tom zveziem. A keď som sa v tom zviezol, tak som si povedal, že možno by som to aj vlastne nejakým spôsobom zaplatil. Tak som si kúpil prvý model S
na úver a tak ďalej a tak ďalej. Podobne jak teraz so Cybertruckom. Takisto som na ňo nemal všetky peniaze, tak som sa musel zadlžiť a nejakým spôsobom si na neho požičať. Takže to bolo moje prvé zväzenie s Teslou, alebo prvé zväzenie, prvé také ako skúsenosti s Teslou, lebo vtedy Tesla v Čechách alebo na Slovensku vôbec nebola. Jak se lidi můžou s tímhletím strojem seznámit? Je to jak ojedinělý kus Cybertrucku to v rámci Evropy? V Evropě je zo pár, čo vím. Zatím na značkách jsme mezi prvými, ještě stále řeší Poliaci značky, aspoň čo som s nimi v kontakte, nemajú ich úplne doriešené. Rakúšaci takisto riešia homologizáciu a všetky tie veci s tým spojené, takže tiež ešte nie sú úplne legálne na ceste s plnohodnotnými európskymi značkami, ale už to auto tunak majú a určite na nejaké akcie chodia. No a našim zámerom na začiatku bolo to ukazovať verejnosti, ale ako som spomínal, musel som sa zadlžiť, takže budeme to musieť nejak komerčne využiť a preto to ponúkame firmám buď na nejaké marketingové účely, to znamená prezentovanie ich značiek, alebo firmám takisto na team buildingy a na nejaké ich akcie, kde to môžu proste spestriť alebo očariť zákazníkov, že niečo takého existuje, že to je naozaj reálne. Takže to sú naše momentálne možnosti a v neposlednom rade... No, má to nejaké stránky, kde sa ľudí môžu podívať a prípadne sa zarezervovať? Máme stránky cybertruck.cz, jak je na celom aute, cybertruck.cz, takže stránky sú cybertruck.cz. Niekedy dávnejšie sme mali ešte stránky Cybertruck in EU, ktoré sme vlastne teraz už nepropagujeme, lebo máme Cybertruck.cz. Ty si Norton taky byl se spoltvůrce Tesla klubu, ne? Elon klub sme založili spoločne s viacerými ľuďmi, spoločne s Jaromírom Marušincom a podobnými. A snažíme sa združovať nielen Teslákov, ale aj iných elektromobilistov. Je to také ako dobrovoľná organizácia, nezisková. Tiež sa tam snažíme nejakým spôsobom posúvať ďalej myšlienky Elona Muska, tie prvé myšlienky, ktoré boli o tom, že treba posúvať elektromobilitu a udržateľnú energiu a rozširovať, aby sme sa na tejto planete neudusili. Uh-huh. Ty záměrně předpokládám, říkáš ty první myšlenky, jak vlastně na Muska teďka nahlížíš, jo? Že on je čím dál kontroverznější? Áno. Nepáči sa mi to, ale hold, je to jeho vec a v každom prípade každý má svoje a keď si niekto prečíta jeho autobiografiu alebo jeho biografiu, teraz je tá knižka k dispozícii, tak pochopí, že proste je to špeciálne individuum a vyhľadáva hlavne kontroverzy. Takže aj z toho titulu on na tých sociálnych sieťach tiež tak kontroverzne pôsobí. Nepáčia sa mi jeho myšlienky, ale nikto mu nemôže odoprieť, že postavil alebo vybudoval spoločnosti, ktoré generujú jednak nejaké zisky, ale minimálne generujú produkty, ktoré dávajú zmysel pre planétu. Takisto vybudoval SpaceX, čo je spoločnosť, ktorá vytvára rakety. Vlastne asi je možno aj najlepšie. Ja nemám rád superlatívy, ale v tomto prípade bohužiaľ sa asi nedá použiť inak ako superlatívom, že proste najvýkonnejšie, najlepšie rakety. Takže asi tak, no. Mm-hmm. Takže s Elonom Muskom momentálne, čo on generuje za tweety, nesúhlasím dosť často, ale to myslím si, že viacero ľudí.
Norton, moc krát děkuji za to, že jsi nám ukázal tohleto svým způsobem kontroverzní, ale vlastně velice jako technologicky vyspělé a extrémně zajímavé a vlastně i pro obecnou veřejnost jako velice lákající, protože to je opravdu jako unikátní stroj, že jo, na silnicích, tak děkuji pěkně, že jsi věnoval svůj čas a představil nám tenhle ten unikátní stroj a vám, milí diváci, děkuji pěkně za dosledování dalšího videa. Jsem Jan Staněk a od roku 2019 se snažím inspirovat milion lidí přechodu na elektromobil a čistou energii a budu moc rád za vaše otázky, názory a komentáře dole pod videem. A velké poděkování patří patronům a podporovatelům za to, že mě podporují jako nezávislého autora. A pokud jste jedním z toho milionu, kterého jsem inspiroval, tak se prosím přidejte mezi ně, zase odkaz je dole pod videem. Mějte krásný energický den a pokud vás zajímalo, co právě natáčím, tak se prosím podívejte na můj Instagram. Mějte krásný energický den a pokud vás zajímalo, co právě natáčím, tak se prosím podívejte na můj Instagram. Tak, díky moc. Ty jo, to si odrychlo teda. Já už umím to, víš, to už jsem to řekl, hele. Milionkrát, ale... Tohle bude 690. video, které natáčím, tak ono to tak už jde odrychlý potom.